Pamätám si chvíľu, keď som sa prestal naháňať. Nestišiť sa, len prestať veriť, že rýchle znamená správne. Sedel som nad grafom, čo šiel len hore. Čistý, uhladený, bez jedinej chyby. A niekde medzi percentami mi došlo, že čísla nikdy nepovedia, čo to stojí. Nikdy neber všetkému, čo rastie rýchlo. Aj rakovina má stúpajúcu krivku. Graf je spokojný, analytik tleska. Pacient sa pýta, kde sa stratila cesta. Začal som si všímať veci bez cenovky. Vzduch, čo sa nedá kúpiť, vodu, čo nepríde na faktúre. Lež, čo nemá ticker ani skratku na burze. Medzi tým riešime hype, zľavy a drops. Bionálepku nalepenú na plast. Planetu zachraňujeme z toresty kamión. Vozí krížom, krážom na účet. Svet optimalizujeme tak dlho, až v ňom nezostane nič, čo by stálo za život. Všetko rýchle, lacné, efektívne a prázdne. Kto zarobí miliardu, nech dostane pohár, medailu, potlesk, Forbes a vlastný pár. Kapitalizmus má ďalšieho víťaza, založte klub. Zavri tabulku, zvyšok pošli pre ľud. Optimalizujeme svet, jak košík ve šope. Všetko má kód, aj strom má cenovku. Les je neefektívny, pole dá viac, tak ho zrovnáme. Excel má pravdu zas. Deti zdedia heslá, nie skúsenosť. Klál plný fotek, ale nulovú zručnosť. Vedia svitnúť, resetnúť, zapnúť stroj. Nech to im ukáže, ako prežiť, keď dojde zdroj. Na školy tam, kde ryby nie sú v apke, kde sieť neťahne signál, ale ruky v rieke. Nedaj rybu, nemáš pokoj na rok, ale tu máš udicu, hoď si po svoj blok. A keď sa niekto opýta, nehrotíš to pri veľmi, dáme mu graf a pokoj na chvíľu, lebo čísla nekričia, nerobia hluk, len pomaly prehlúšia rozum a plné plúca smogu. Tak nech vyra trh, keď už musí, ale nech zaplatí účet za vlastné hlúposti. Svet nie je starter na rýchly exit a život nie je beta verzia, ktorú zmažeš a skúsiš znova.